Dobrý je, prajem vám, my sme tu na Humenský obchode, máme tovary, máme, a to je Európejc, a to je balionka, také hnutné, no, tu máme také krásne, tu máme kolátky za Euro 20, také máme za, toto je také krátke tovary, tu je to obchod, no, tu máme také, toto je buchty, to je pre Boha, to je za 40 centov, poplatky lacnejšie máme. No, tu máme, jaké toto je? Drezinky. Toto sa volá? Dressing. Drezing? Dressing. Drezing, také hnutné, to drezing. No, tu máme také káva, je za Euro 70, to je extra, to je lacnejšie. A koľko stojí? Euro 70. No, tu máme kuráce, to je bageta. Vegeta. To je Euro 20, vytiskuje, dobre. Toto je Magi, to je na kone, vyrábajú. To je za Euro 20, ja tam by tu dal za 70 centy pre Boha. Toto je aké normy, toto norma cestoviny pre Boha, vytiskuje. A ona je kto? Ona je podnikateľka, vytiskuje. Vedúca. No tu máme jablka, tu máme tráve jablka, zelenina, citrón, pomaranče, paprika, také je to je vykinavšie. No. Toto je kaputa, to na holúbky, to také na holúbky také diktujú. No, tu máme za karfión, Euro 50, tu máme polievková zmes, Euro 20, to je lacnejšie oplastica. No. Paratitky, to je to na chlebíčky. Paratitky. Tak, je to taký dobrý okos. No. Tu máme také, toto je, jak by bolo zabité mrkvy. Zabité to bolo. No a tu je taký, tu by mali buček, tu na polievku, na také somariny. No. Tu máme párky 3 euro. To je, jak sa zje, toto má párky, to je jaká to je Toto tu. Hej. Toto je Hydinové. No. Tu máme dobre párky, to je sa volá Špinské parky. O koľko? Toto je 2,80 pre Boha. To retro parky. Hej, 2,80. Tu sú spíske parky. 3,70. Ježi, také drahé pre Boha. No, tu máme také rutnačké klobásy. To bolo jalovica. To bolo za 3,50, to bolo starodávne. Toto je večernice. Veternice. Večernice, to je hnutné. Jaternice, nie veternice. To je nevadí. No, tu máme, jaké to je... Dargovská kolbasa. To je Dargovská. Nie, maďarská. Maďarská klobasa, to je cipľavací, aký je horký, neviem, čo tu je. No, tu máme salámy, dobre máme, tu máme ako slačienky, máme také cumné krásne. No, tu je pikantka. Toto je pikantka mortadela za 3,50. No, preto je výhoda to je, nie? Salámy to na hryzky, toto je na chlebítky, na toto slovo. Na čo? Také chlebítky na oslavovanie, také... Na čo? Bo nerozumiem. Chlebítky pre Boha! No, takže toto je všetko tovar je pre poľská firma. No a ďakujem pekne, ahojte, zdravím. Ako sa voláš? Sonka Dusan a ideme do Prestove. Brestovci ste? Prestovcice.